Ahojte, vítajte pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StayUnique.sk.cz Makeup Channel. Ja som veľmi rada, že sme opäť späť s videami a minule sme teda mali taký menší výpadok kvôli tomu, že sa mi pokazil počítač. Potom som myslela, že nabehneme na tú správnu vlnu, ale bohužiaľ teda ochorela som, ale konečne som vyzdravela, takže sme opäť naplno späť s videami. Tentokrát to nehovorím len tak, tentokrát je to naozaj tak. Takže dúfam, že sa tešíte. No a dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť. V dnešnom videu som sa rozhodla prizvať si moju kolegyňu Simču, ktorá má jemne spadnuté viečka a ukázať vám, ako si vytvoriť také neúplne to tradičné líčenie s vykreslovaním oblúka na spadnutých viečkach. Takže dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť. Pokiaľ áno, tak budem veľmi rada, ak tomuto videu dáte palec hore alebo like. No ak nás neodoberáte, tak to prosím napravte. Myslím si, že vás čakajú celkom zaujímavé videá. Už ich zopár mám pre vás predtočených a musím povedať, že za mňa sú to naozaj zaujímavé témy a zaujímavé líčenia, takže sa to určite oplatí. Ikonku naodberajte dole pod videom alebo v tomto rohu. No budem veľmi rada, ak mi dáte dole do komentárov, či by ste chceli vidieť viac takýchto videí, kde líčim veci na modelkách. Pokiaľ áno, tak vám veľmi rada vyhoviem. No a poďte sa teraz už pozrieť na tutoriál na spadnuté viečka. Naučím vás ich líčiť tak, aby ste pozdvihli vonkajší kutík a aby vaše oči vyzerali väčšie. Ako prvé začnem vykreslením očného oblúka, ale uvidíte za chvíľku, že ho nebudem vykreslovať celý. Každopádne budem používať bronzer, ktorý som použila, ale v mojom prípade to ale nie je úplne bronzer. Toto je X1 Invisiwear Compact Powder v odtieni 6.0, ktorý sa dá skvele použiť ale ako bronzer. Beriem si ho na veľký blendovací štetec. No a zatiaľ čo predtým sme zvykli vždy ten nohy boka vykreslovať takto v podstate celý, a môžete si pozrieť nejaké staršie tutoriály, kde to tak je. Tak tentokrát budem sústrediť tú tmavú farbu len ako keby vo vonkajšom kútiku a budem ju ťahať až tak ako keby na spánky. Práve preto som si brala bronzer, pretože ten bronzer krásne splinie s tým, čo už na tvári je a každú ďalšiu farbu, ktorú nanesieme, už lepšie rozpracujeme do stratená. Pracujem teda v tomto vonkajšom kútiku a vždy, keď otvoríte oči, tak by malo byť vidieť ten tieň. To znamená, že ťahajte ho tak, aby pri otvorenom oku bol viditeľný, aby sa mu úplne nestrácal. Na čo si dávajte pozor pri vyťahovaní tieňov až tu takto na spánok je, že tuto na spánku to potom stratíte, aby ste mali takto takú jednu čiaru. Práve preto používam ten bronzer, lebo ten sa mi tam dobre stráca, pretože nie je príliš tmavý. Na oči dnes budeme používať túto Nude and Neutral Subtle paletku, ktorá je taká pekná neutrálna a teda nude, ako hovorí jej názov. No a ja si budem brať tento tieň Delicate a budem si ho brať na štetec od značky Real Techniques. No a tento tieň budem sústrediť teda už ako keby na menšiu plochu. Zase ho budem trošku vyťahovať, ale nepôjdem s ním až úplne na spánok. To znamená, že ten podklad je na najväčšej ploche a teraz idem na menšiu plochu nanášať už tento tieň. Pokiaľ ako máme my máte spravenú prvú už pleťovku, tak určite si dávajte pozor na to, aby ste si tie tiene nenaprašili pod oči, ale za mňa vždy jednoduchšie je najprv si spraviť teda oči. Samozrejme v tomto prípade je to trošku komplikované v tom, že to ťaháme až na tie spánky, tak možno by bolo fajn, že si dáte aspoň make-up, ktorý ale nezafixujete, že ak vám niečo napadá pod oči, tak to viete zotrieť. Potom si opäť beriem ten prvý štetec a vždy všetko takto ešte prejdem, aby to bolo naozaj poriadne stratené. Tým, že ťaháme tie tiene ako keby takto až na tie spánky, tak opticky vyťahujeme ten vonkajší kútik, ktorý má tendenciu padať ako prvý, takže to oko opticky aj trošku viac otvárame. Samozrejme aj ten spôsob toho klasického vytieňovania oka nie je vôbec zlý, ale ak chcete niečo možno trošku iné a chcete vyskúšať možno niečo, čo bude také zaujímavejšie, napríklad aj teraz na sviatky, ale tak celkovo, tak toto je skvelý tip. Teraz si budem brať tento tmavší, stále matný tieň na taký menší huňatý štetec a nanesiem ho takto do toho vonkajšieho kútika. Ale idem čisto po ohyb, neidem vyššie. A potom si beriem takýto malý blendovací štetec, na ktorom som zmiešala tú predchádzajúcu hnedu a túto tmavú a stratím hrany tohto tieňa, aby neboli príliš ostré. Dajte si na tom rozpracovaní naozaj záležať. Vzhľadom na to, ako tie tiene ťaháme, je to naozaj veľmi dôležité. Keď to mám rozpracované teda, tak potom ja sa aj tak vrátim opäť s týmto veľkým štecom a všetko to ešte takto stratím a rozdymím. Vidíte, že už teraz to oko má takú väčšiu hĺbku a je také ako keby jemne potiahnuté dohora.
to chceme. Možno tento štýl, alebo určite tento štýl líčenia nebude fungovať pre veľmi spadnuté viečka, tam naozaj je dôležité vykreslovať tie nohy boka, ale pokiaľ máte takéto mierne spadnuté viečka, tak na to je tento štýl líčenia naozaj super. Ideme na nejaký lesklý element, ako ja to volám, na viečko. Ja si budem brať túto svetlú Majestic na plochý štetec. Túto nanesiem takto na viečko. Tým, že nepoužijem veľmi tmavú, tak to oko zostane opticky otvorené. Samozrejme, ak chcete, aby to líčenie bolo dramatické, môžete do vonkajšieho kutika ešte pridať tmavšiu, môže ísť aj na viečko tmavšia, ale ak sa bavíme o takom skôr viac dennom líčení, tak viac ako toto, prípadne o odtieň 2 tmavšie by som nedávala. Keď teraz Simčo otvorí oko, tak vidíte, že to oko je také prejasnené, nie je extrémne prelíčené, ale je zvýraznené. Ideme pod oko, ja si beriem opäť túto najtmavšiu hnedú. No a ja ju nanesiem takto, znova len do toho vonkajšieho kutika. A ako keby ju spájam s tým, čo som tam už dala. Aby to oko bolo v tom vonkajšom kutiku ako keby také prepojené. A potom si na plochý štetec taký mäkší a väčší vezmem ten bronzer a ako keby ešte stratím. No a ak chcete to líčenie ešte trošku ozvláštniť, tak sa mi pozri prosím hore. Tak môžete aj tuto na túto spodnú časť viečka naniesť troška tej svetle. Ono to nie je úplne také tradičné, ale prejasní to ten pohľad a vyzeráte tak viac akože prebudenie a tak akože to oko je také sviežejšie, alebo ako by som to nazvala. Teraz si beriem tmavú ceruzku, ja si beriem čiernu, ale môžete kľudne hnedú. Zavri oči, prosím. A nanesiem mu takto tesne k línii rias, hlavne teda do toho vonkajšieho kútika. A potom malým štecom tú ceruzku rozmažem. Táto od Wunder to je super v tom, že kým nezaschne, dá sa s ňou pracovať, ale keď zaschne, tak potom už naozaj drží. A to vám pomôže ešte zvýrazniť ten pohľad, tú hornú líniu a keď si naniesiete potom maskaru, tak tie riasy budú pôsobiť naozaj hustejšie. Čo my teraz spravíme mimo kameru je, že si nanesieme maskaru a pôjdeme ďalej. Ako ste videli, nie je to žiadna veda, je to veľmi jednoduché líčenie, ktoré sa dá stmaviť a dá sa z neho vytvoriť také výrazné večerné líčenie, ale dá sa nosiť aj na bežný deň. Ja dúfam, že sa vám to video páčilo, za mňa je ten rozdiel markantný, takže určite to vyskúšajte a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte!